Ako optimalizovať techniku na bench press? Ak sa chceš vyvarovať bolesti a zraneniu ramena, ak chceš dvihnúť riadne rakety, tento tutoriál ti dá návod. Základom je dobrý setup. Celá sila vychádza z nôh a postará sa o to tzv. Leg drive, čo znamená umiestnenie chodidiel pred úrovňou kolien, čo nám napne celú zadnú časť stehen aj zadok. Predstavujeme si, že nohami chceme ako keby otlačiť zem. Hrudník riadne vyprsíme tým, že lopatky stiahneme k sebe a dolu, čo zároveň aktivuje šírku chrbta a udrží napätie vo vrchu tela. Pozor ale zas na prílišný mostík. Šírka uchopu je individuálna záležitosť, pozor ale na zbytočne ďaleké umiestnenie rúk od seba a taktiež nesklapajme zápestia a držme ich v predĺžení s predlaktím. Pre zdravie ramien a vygenerovanie čo najväčšej sily je dôležité lakte netlačiť ďaleko od tela, ale približne v 50 až 60 stupňovom uhle. Zdvíhanie hlavy asi ani netreba komentovať, zranenie krčnej chrbtice riskovať nepotrebujeme aj za cenu, že by sme zdvihli viac. A na záver možno najdôležitejšia rada. Dráha alebo trajektória tyče nie je priamo vertikálne, ale mierne zaoblená v tvare písmena.